pozri. No choď už, pozri. Choď na stranu, bacha Roman. Čo už ide hore? No. Breakout, kde mám noviny? Back it up. Break it out! Ty koku. Ja je. Na taške. A tady, ide na to. A to už bolo. Hej, Nevydal noviny. Ticho, dajte noviny. Bravo. Noviny idú. Ticho, ty tam neklikuj. Mesa? Flesa. Kako na? Ticho, ty si jebe. Za nechodí sa, lebo musíš do... Čo kúkaš prijebaný za tým autom? Ja prijebe. Vidí celé okolie kamere. Ďakujem. Gabo, skús to s novinami. Ticho sa rozbíja, ticho sa. A noviny na ty? Nie, tam na klietku zase. Počkaj, Fermančo, zabere. Pozor. Poď, Pero! Dávaj. Nejaký trik a ja urobím voľačo. Skús to na hlave, Gabo. Je čas odejít. Nebúchaj. Ticho, nie, počkaj, nechá sa dívať. Nie, niekop Pero. Dívajú. Sa dívajú, ide na taške, veď. Nie, no, policajti. No toto, no môj zameral, nech pozerám. Ale Kubo je... Počkaj, nechoď mi do záberu. Kubo, či? Ty kako mňa jebe. Kubo. Ja nebudú mňa, hej? Gabo, tu na pečiu taška, skús druhú. Kde? Kde? Nie. Nebúchaj. Ty si ruky utiahli. Je čas napiť sa a tady. Počkaj, Kubo je... Dajte tú šunku. Šumku. Ale Kubo je ešte nenormálne. Ticho, veď, daj sem, veď. Kubo... Daj mu tú šumku. Daj sem. Daj na čaj. Poď sem. Ideme? Počka. Romena, dávaj. Pero, takú nohu si zabudol. Pero, No nič, nemáte noviny. Poďte takto, poďte. Dajku. nohu. Tak? A nohu. Ale nohu si zabudol. Pero, to si máš dáte ty urobiť jednu? Ticho, pozor, chodte do záberu, toto bude... Gabo! Ja to sa bude točia nasmiať, lebo Kubo to zariadí. Pičiš. Daj si ten semafor. Ty ešte držíš. Vlastenský front. Jo. Semafor. Otvoriť, daj mi potanúť. Nemám. Ja ju vidím. Hodinky ti pás, dám si ten pokedy. Hodinky ti padli, díky, počul si. Dobro si spravil, ty jebanie. Aj tu je všetko, vieš?
Dyk, hodinky ti padli. Ty koko, čo zajebe. Lásko. Koko, že ma už ruka boli. Dyk nasedia. To je asi najlepšie video asi. No poď, no ukáž sa. Není si z hovna delaný. Nie. To je na piču taška, ti hovorím. Ahoj. To je na piču taška, ti hovorím, Gabo. Napiču je to na tvoch telefónoch. Kde? Však niečo je na tvojom, niečo na tvojom. Čo? Však neuvidíme to. Dyk už sa vyzrieka, dyk. Gabo. Ale Gabo sa nasel? Ale dohola, kamaráde. Počkaj, do trička. Na svoju otázku dala. Ty povedal, mama! Slipak. Gabo, dali čigeri, čideš. Gabo, ja nezamieram, ty koko, čo robíš? Kde máš slinu? Kde máš slinu? Čo je postavička, ty koko, mňa pojede? Zima je. Charlie Sheen. Koko, pijeme. To není pravda. Daj si. Daj si. Daj si. Môžeme povedať. Víno si nebudem. Ale dajme si chvíľu oddych však. Koko, mňa už ruka boli. Bude končiť video. Dáš mi